Sú 4 dôvody, prečo prichádzame o peniaze, platíme viac. Prvým je nedostatok, čiže ponuka versus dopyt. Na Slovensku je napríklad veľký nedostatok bytov, preto sú drahšie. Alebo je zlé počasie, nízka úroda, tak samozrejme automaticky poľnohospodárske výrobky sú drahšie. Druhým sú dane, či už DPH alebo spotrebné dane na tabak, alkohol a pohonné hmoty. Len taká perlička, z krabičky cigaret zaplatíte až 80% na daniach. Treťou je inflácia. A to je ten najzakernejší moment, prečo prichádzame o peniaze, ale o ňom budeme ešte hovoriť viac. No a štvrtým dôvodom je bezdôvodné zdražovanie, zneužívanie situácie. Videli sme, keď začala vojna na Ukrajine, ako neuveriteľne rástli ceny potravín. Ekonómovia by možno tu dali ešte nejaké iné veci, rozobrali by to viac dopodrobná, ale nám to bohate stačí poznať tieto 4 dôvody. A prečo o tom hovoríme? Lebo v podvedomí máme, že ceny sa zvyšujú automaticky. Ale pritom ceny sa nikdy nezvyšujú automaticky. Za zvyšovanie je vždy nejaký dôvod a vždy je to minimálne jeden z týchto 4. Ak sa vám video páčilo, lajkujte, zdieľajte, komentujte, prípadne kliknite na odoberať. Ale ak vám môžem odporúčať, kliknite na link dole pod videom a stiahnite si kompletný puzzle 15 tajomstiev finančných sprostredkovateľov, tajomstvá, ktoré vám finanční sprostredkovatelia nikdy neprezradia. Prečo prichádzate o veľa peňazí aj tam, kde by ste to najmenej čakali. Prajem vám pekný, produktívny, finančne bohatý rodinný život.